Po dlhšej dobe hráme Cult of the Lamb. Ja sa tu porozprávam s Beruškou. Tu máš darček. OK. Tvoj kríž, ako na slovenskom herbe. A prišiel nám tu aj Ješko, ako z minulej epizódy. Necháme ho Ješkom, ale pomenoval by som ho Sonic. Lebo, chápete? Sonic, každý miluje Sonika. Bude mať samozrejme modrú farbu. OK. Tu máme poštovanú košelu. Čo ti dáme? Dáme mu drevo. A ešte tu máme červíka. Poď, ako sa ty budeš Bude sa volať Bramborák. Akú by malo mať podľa vás zemiak formu? Ja tam dám tohto Bramboráka. Nážavý Bramborák. No, minulý mal drevo, tak ja tu dám toto. A vy chcete postele. Bude sa postele do robenia. Ja to s dovolením dám ďalšie dve postele. A ja by som asi išiel do hry. OK. Dnes tím dám až potom. Otvárame dvere. Ale ešte musíme poraziť Muffina. Alebo takzvaného mytíka. Kežíka. OK. Vychoďte späť a idem poraziť Kežíka. OK. Dávajú sa nám izby. A ideme. Ja nebudem šetriť. Konečne. Ukončíme to. Ty si v mojom templu a tu mám ja výhodu. Oh yes, je tam. Tak. Sekera, nice. Môj obľúbený nástroj. Nie, a nejaké zvrtky? OK. A tak to len poletím munici. Na to, že sa ma bojí, mohol sa aspoň nejako sieliť obranu. No keď sú tie hviezdičky, tak to je Tarot. Ukáž mi celú mapu. Krne nemám neotočiť. Nezmôžeš. Tvoja vytrvalosť ma začína hnevať, malý barán. Môže si o sebe myslieť, že si šikovný, môžeš sa považovať za pár spravodlivého zo svojej služby pre mňa, ale nemal si byť taký mrazivý a pripútaného.
Dobre, na rozhovory je už neskoro. Tak ako ty si nezaslúžiš žiadne riešenie, toto sa pre teba skončí dobre. Ako to niečo si? Tak choď malinký. Ja som myslel, že to sú tí najlepší, ktorých mal. Bum. Samozrejme vyhral. OK, tučná mačička. Ja by som išiel pre nového followera. Je to také, čo som mal na večeru. OK, takže strieľať zvratky sa veľmi neoplatí. To sa oplatí. Jo. Tak poď. Dobre, oslobodil som korátko. Dám si ťa na večer, skočiť do portálu. Teda čo? Bere meso, trávu. Takže to ideme pre kamene. Trochu kamenia každý potrebuje. A teraz by som išiel pre jedlo. Lebo následovníkovia sú dosť hladní. Ja som počul, že on sa aj dá proti nemu bojovať, ale niekedy neskôr by som s ním bojoval s krevetkou. Rybar. To je ako popketa. Dám ju tu. OK, tak začnem prekladať. Nie je toho dosť pre nás oboch. Najlepší rybolov nájdeme na Pelagia's Passages. Kto to je? Hovoríš, ukážem ti. OK. Tam sa potom vydáme. Uvidíme sa tam, jasné. Ja si idem pre pár kariet. Tak ukáž, čo tu máš. Extra si zoberiem na srdíčko. OK, neviem, čo to je. Tak ideme. Už sa ten zámek ničí. Tak ideme dovnútra. Sice nemám dosť srdiečok, ale skúsime. OK. Tak, som tu. A my zbližšie? OK. Ja vyrastiem malá ovečka. Je čas ukončiť toto rilovosové maškarádu. Aha, tak to mi stalo teraz. Stačí
len aby som strieľal po ňom toto. Ale človek musí aj zautočiť ručne. Teraz si človek musí už byť ruky, aby niečo dokázal. Či v boji, alebo či ne. Mám len jedno. Kámo, to je pohádka. Teraz sa tu vynorí. Tam okočí. Posledná rána. Yes. Vytrhneme srdce. Yes. Tam, že to nedá. Yes. Yes, mám jelenia. Okej, pekná ozdoba. Možno si ju potom vykrastím. Tak, ide sa domov. Yes. Áno, starý známy, tak čo potrebuješ, malý? Okej, takže... Leší padol pred tebou, ako zrnko piesku pred prílivovou vlnou. A to je všetko? Celkom to niečo viacej povie. Čo je pastier bez stáda? On ma tu privítal. Mám tu srdce pre vás. Pôjdeme ho dať niekam alebo niečo tak. Ešte je koľko asi nevydali. No, okej. Oh yes. O, potom sa prestávala. Okej, konečne to vyzerá ako normálne totem. Ty sa nebudeš volať Hegerede. Ty budeš... Čo keby sme na teba dali formu jelenia? Jalový jeleň? Variantu si vyberám. Takú? Ó, mám nápad. Ty budeš za náš generál. Môj zástupca. Tak. Ty ako pravý, poď sa musíš niekde začať. Ale dám ti ešte darček. Budeš dlhšie žiť. To je všetko. A už sú hladení, tak im idem niečo overiť. Tak, čo môžeme overiť?
Ja si myslím, že toto im bude stačiť. Dúfam, že nič nesorry. Už sa tu všetci zbehli. Až dajte, ide sa prebrať nejaké učenie. Nice. No iba. Dáme si nejaké nové očivo, alebo... OK, srdce použijem na to, že sa budem môcť teleportovať počas hry. Ja to použijem, lebo to sa mi oplatí. OK, a teraz si dáme učenie. Tak zvolávam učenie. Ja by som dal niečo o jedle. Tak, pozrieme sa, čo sú to za rituály. Rituály rýchly. OK. Vykonaj rituál v svojom chráme, aby si vyhlásil pôst. Nasledovníci nebudú 3 dni jesť ani hladení. Nebudú. Alebo? Sviatočný rituál. Ja som ako dobrý, tak ja by som počítal sviatočný rituál. Tak toto bereme. Zničíme tabulu. A robíme nejaký ten rituál. OK, až vás bude viacej, vykonáme ten rituál. Ale? Ja som zvedavý, že chcem ešte dať sa videa. Bum. Zaujímavé, čo tam je, ako. Ja budem klamať. Berisky. Potom strom. Čop. Trochu dreva budeme potrebovať. A to sú nejaké flower formy. Poketa. OK, chvíľu skúsim loviť. Pekné molo. Zaujímavé, čo v tom majaku. OK, asi by ste chceli prekladať, tak ja vám toto preložím. Ospravedlňujem sa, je to len tak, že majak je stále slabší bez ohľadu na to, ako tvrdo uctievame a lode sa stále potápajú na skalách. Žiadne lode znamenajú, že nebudú žiadne noví pútnici kráčať po posvetnej ceste. OK. Keby tu bola len naša vedúca, vedela by, čo má robiť. Nevideli sme ju, odkedy sa raz a neskoro v noci išla prísť pomale. OK, to by som potom posil. Prosili sme ju, aby nechodila. Všetci vieme o zubách v temnote, ale nepočúvala. Teraz nám nezostáva nič iné, len sa modliť, kým sa majak ešte raz nerozsvieti. Všetci haldek mi light. OK. Tak ukážte, čo je to. Oni tam len nedali palivo. Keď nevedia, ako funguje majak, tak prečo sa mňa nespýtali? A je tu nejaký typek. Ja by som šiel chytiť rybu.
Aha, ja tu mám v tom zelenom mať. A? OK. Aha. Je to som od neho kartu? OK, mám chytiť tieto a chytil som asi poloverskú formu. Yes, baby shark. Tak skúsim ešte raz chytiť. Keby sme chytili rybu, ktorá by vyplúva followera. To nejak. A nie, toto nejaká nemá zájem. A nemôžem si kúpiť followerské formy. OK. OK, ja som sa tu pozrel, čo je tu. A ja by som asi toto pre dnešok už ukončil. Pokiaľ sa vám toto video páčilo, zahoďte tu lajčík. A pokiaľ nie, zahoďte lajčík. Ja som sa vlastne pýtal, či tu dáte alebo nedáte like. OK. A sme u konca. Uvidíme sa na budúcej. Čus.